No, bol tento Don Shirley v podstate a bol to veľmi bohatý Černoch, ktorý v podstate myslím, že on si kúpil, alebo prenajímal si apartmán v Carnegie Hall v New Yorku. A hľadal niekoho, kto s ním pôjde na turné. A z hodou okolností ten film je podľa skutočnej udalosti. A poviem to iba tak z rýchlosti, aby sme sa tu nemotali okolo toho filmu. Našiel si Taliana, ktorého hral ten výborný herec, ktorý neviem, či poznáte Eastern Promises, kde Eastern Promises hral vlastne takého ruského agenta, ktorý vlastne cez FSB kontroloval veľmi vplyvného ruského syna, jedného veľkého mafiána, ktorí vlastne žili v Londýne. A tento vlastne robil vodiča. Ale bol to vlastne agent FSB. Oni vlastne robili kupliarstvo s deťmi, bla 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 a tak ďalej. A vlastne on na to prichádzal a to potom prišiel. Vynikajúci film vlastne Eastern Promises. To sú vlastne že prísľuby z východu. No áno, viem, videl som to, starý film. Starý. Áno. A tento istý herec, neviem, má také halúzne meno, tak tento istý herec v podstate hrá Taliana v New Yorku, ktorý akože robí vyhadzovača, hej? A robí tam akože tak, že proste keď niekto akože narobí paseku, tak proste on tam príde, proste vyrieši, to sa Tony. Klasické meno. No a tento Tony, už ho to nebaví, ak chce si nájsť novú prácu, tak ten Tony proste príde na pohovor, kde už je nejaká rada chlapcov a tak ďalej a dojde tam a teraz tam zbadá týko Černocha, ktorý sedí na kráľovskom kresle, samé tieto kožušiny z jaguárov a z rôznych antilop a neviem čoho, víš. A on je práve taký, že on je v rodine v Talianov, kde oni Černochov nemajú radi. No on teraz začne akože s nimi riešiť veci a zase sa ho pýta a tak blá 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 a nakoniec dojdu k tomu, že teda Tony pôjde s ním, ide s ním na to turné po Amerike, áno? V Amerike v tých rokoch je najväčší rasizmus. Áno, už viem. Vlastne, že Blue Book, modrá kniha. No a tento Tony vlastne ide s ním a iba to, akože keď niekto chce si to pozrieť, je to fakt super film, ja som ho videl niekoľkrát, je naozaj nádherný. A tam sú také halúze, poviem len také 3 scénky. Jedna scénka sa odohráva napríklad, že oni sú v meste a teraz tento Tony, on má na starosti. On s ním chodí, oni majú podpísanú zmluvu, on dostáva dobré prachy, ten Tony. Neviem, či náhodou 3000 za týždeň, alebo tak, že a je si na turné 3 mesiace, až do Vianoc, že má dobré love. Zrazu zistil, že kurva, ja len vozím typka a chodím akože si na koncerty a že mám. No a dojdu teraz do nejakého štátu a tam je pódium, dohodnutý koncert. A je tam klavír a on hovorí, že Tony, ale že pokiaľ mám hrať, ja potrebujem Steinway. Ak tam nebude Steinway, ja nehrám. Čo? Steinway, alebo Steinway. Ja, akože klavír, typ klavír. Áno, to je názov, akože teda, firma, čo to vyrába, značka, áno. Steinway, hovorím Steinway? Neviem. Steinway, neviem, nejaký takýto nemecký. No a teda dojde tam chlapík, on akože príde pre koncertu a hovorí, že ale že toto nie je Steinway. On že no ale sorry, a že tomu negrovi to bude stačiť. Ten sa pozrie na ňo, pác mu jednu, najmä mu na tvár a počúvaj ma ty kokotko. O 6 chcem, aby tu bol Steinway. A jemu sa ospravedlníš. Shirley mu. Počúvaj ma, o 6 už iba záber, jak svetla a plné publikum a ako hrá Shirley a tam Steinway, víš, aký záber, Steinway, víš, a Shirley hrá, ďalší na bas kytare, ďalší na zoom, ako trajaš, ako trio. To bola taká jedna scénka, druhá scénka bola taká, ty kokot, že boli asi v inom meste, nebudem to naťahovať, poviem to rýchlo. Ale akože, keď to začal, už neskončil. No, a teraz, niekde sa vytratil z koncertu tento Don Shirley. A zrazu dostal tento Tony kontakt, neviem, z polície, alebo neviem skade, že musí rýchle akože dojsť tam a on vlastne našiel ho niekde, alebo niečo, a vlastne došiel na plaváreň a boli tam 2 policajti. Alebo 1 policajt, teraz som si presne istý, to je dôležité, či bol 1 alebo 2. No a situácia bola taká, že Don Shirley a nejaký chlapík tam akože si to spolu nakladali, že boli proste buci, to tam vlastne to film akože on, a tento to vlastne zbadal, tento Tony, to vlastne zbadal a poprosil tých policajtov, že chlapi, že počúvajte, kašlite na to, že ja som za ňu zodpovedný, bla bla bla, neviem, čo tam nejaké motanice rozprával. A dali každému, alebo jemu, alebo neviem, proste pár stoviek, akože dolárov. V tej dobe to proste bol akože extrémne veľký peniaz. A že to je podplatanie. A on že ne. To je len, že zásluhu na to, že robíte tú robotu, ako takto to nejako zahral, hej, tak ho pustili. A on mu hovoril, že ja som vám to rozprával, že bezo mňa ani na krok. Že akože bezo mňa ani na krok, že
A on to vtedy pochopil teda, ale ako nevyčítal mu to, že je buzerant alebo čo, to bolo na tom filme pekné, že dobre, je to silný umelec, je buzerant, ale akože ty mu robíš robotu, za ktorú si platený a nevyčítaš mu to, že je taký, aký je. On ťa si neobťažuje. Ty si to vlastne zistil úplne v iných okolnostiach, hej, že to tak je. A budem musieť povedať 4 body. Toto bol druhý, teraz tretí. Počúvajte teraz tú halus. To bola úplná halus. Čávo ti došli na koncert, kde v podstate už to bol nejaký predposledný koncert, kde hrali v tej Luziene alebo niekde takto. Počúvajte ma. Obrovský honosný ten barák, ešte tie mokrádia, kroviny, krokodíl, taký ten veľký biely s tými stĺpmi, taký veľký obrovský barák americký a tam to služobníctvo a toto všetko pingli tam behali, reštaurácia a on tam akože mal prísť hrať. Došli tam, ten manažér tam, Mr. Shirley, come on, poďte. A iš tak, cez halu, cez kuchyňu. A cez kuchyňu mu otvoril dvere a tam taký kumbál, 1x1 meter, že Mr. Shirley, že toto je váš backstage. Tu sa môžete presliecť. A tu sa akože môžete akože dať dokopy. Za chvíľu začína pán Shirley. A Tony s tými ostatnými hudobníkmi, ktorí neboli černoši, sedeli už v reštaurácii, kde bola ako obecná spoločnosť, fraky, saka, pičoviny, akože high level in motherfucking house. A vlastne jeho tam nechceli pustiť len preto, lebo on bol černoch. A ten Tony sa už začal akože tak, že kde je, však už to mal byť, ne? Že on videl, že mu dali tú búdu, on tam bol s ním. Ale on teda odišiel, tak hovorí, že Shirley povedal, že je len na to, že ja to zvládnem, ale pointe, že ja to zvládnem, akože. Tak on už bol zvedavý, že išiel, počkaj, išiel za ním a zrazu ten Shirley prichádza do tej reštaurácie, do tej zóny a ten manažer, Mr. Shirley, že sem nemôžete ísť. On, že jak nemôžeme, tam očakajú priateľa pri stole. Že viete, pán Shirley, že tu nás sú také zvyky, že tu nemôže ako černoch byť medzi bielými, že akože v sále. Že môžete akože hrať na pijanie, ale že tu akože nemôžete vysediť akože medzi hostiami. On, že prosím? A došiel Tony a hovorí, počujem, že aký problém, čo tu deje? On, že viete, že toto takto a blablabla, to môžem vysvetľovať. Tony ho chytil pod krk. Si pozeral, tu víš, takto si zatriasol a Shirley, že kľúk, že neho, tak víš. A Shirley hovorí, no počkaj, a Shirley hovorí, že môžem vás jebať. Ja tu nezahrám dneska. A on, že, Tony, povedzte mu, on to má zmluve, vy to nemôžete takto len, bol hotový? Lebo si čakali ja do Shirleyho, ako to bola legenda, to bola akože veľký muzikál, veľký hudobník. Aká je pointa? Pointa je taká, že... Ešte štvrtý bol. Ne, to je ten posledný, 3,5. Áno. Počúvaj ma. On ich odebal, ten píči, a oni vyšli von, a oni keď tam prichádzali na ten ranč, tak videli po ceste akože nejaké také chicken, neviem čo. No. A došli do toho chicken, neviem čo. Oni dvaja, Tony a ten Černoch. Tam strašný blues a funk, tam hrali chlapci, víš, tam jedli kurata, pili pivo, hrali bowling, niekedy, víš, a ten Shirley s týmto došli more vohosu, akože oni boli otočení. No a teraz čo sa stalo? Pointa, teraz je pointa. No, a oni opäť dali nejaké pitie. Shirley, vyťahol more, stačí o filme. Počkaj, už to dokončí, keď som začal. Vyťahol veľký balík peňazí a zaplatil, akože dal tringel, ne? Mm-hmm. A on si videl dvoch černochov, jak tak kúkajú spoza. A on hovorí tej čašničky, že áno, že však on je známy muzikant, blablabla. A že áno, že poďte hrať. No. Tak počúvajte, to sa stalo. On došiel na pódium, ty kokot. Sadol si za piano. Začal tak dávať, že chlapci, čo tam boli tí muzikanti, ostatní na pódium, tí pozerali jak kokoti, pridali sa k nemu jeden s basou. Tu už chytali, tí bicimi. Toto bola veľké happy end. A potom vyšli von aj s Tonym. A zrazu Tony videl za auto, že stoja dva černoši. Dobre, počkaj, ale... Vyťahol pištol a dal strieľať po nich. A on hovorí, že doktore Shirley, takhle nemôže to na hľadnosti ukazovať peníze. A pointa je tá, že aj keď si pri tých bielých potkan, aj pri tých čiernych si taký istý potkan, aj keď si čierny alebo biely. Proste tí ťa chcú olopovať, tí ťa chcú zaradiť. Rozumieš? Že proste, že on odišiel preto, lebo proste povedal si, že ja vás môžem jebať. Išiel medzi černochov svojich a tie ho chceli okradnúť. A keď to nebol Tonyho, vlastne on mu ešte v tej historke hovoril, kde boli tí buzeranti, že on má pištol a on, že to si deláte prda Tony. A že jo. A nakoniec tú pištol Tony vytiahol
A pochopil, že vlastne Tony bol teda ozbrojený. Ale že nikdy ju nepoužil. A nakoniec pointa je taká, že išli domov, ty kokot, išli domov, už boli v New Yorku, po celom turné, neviem koľko mesačnom, snežilo. Boli sa 2 dní Vánoce. Počúvaj, to musím dopovedať, to je najväčší gól. To je najväčší gól. Počúvaj, zastavili ich policajti. No dobre, počkaj, už to tať, no. No, už to dokončím, to je minúta. Počúvaj. A nechápali tomu, jak je možné, že Černoch Má bieleho kamaráta. má bieleho vodiča. Tak ich zajali samozrejme, dali ich do väzby. Ale Oni sa hádali, neviem čo. A Otázku, zrazu, počkaj, ešte to dokončím. A zrazu, že majú právo na telefonát. Zrazu im volal do tej kancelárie, toho šerifa, Kennedy. A hovorí, že okamžite ich pustíte, ich buzeranti. Oni sa ospravedlnili, pustili ich. Tony stihol Vianočnú večeru. Tony stihol Vianočnú večeru s rodinou. A v tom došiel doktor Shirley, zaklopali na dvere a povedal, že ja, doktor Shirley, poďte ďalej. A tam boli Tonyho bratranci, bratia, sestrice. A všetci Taliani a pozerajú na toho nega, že ty koko, že to koho si ten doťahol. Ale v podstate potom si dali krocana a bolo to happy end. No ale Takže keď